Tak tomu sa hovorí mimoriadne divadlo. Na žiackych halových majstrovstvách Slovenska sa on postarali chlapci šprintéri, ktorí pokorili 4 slovenské rekordy. Poďme ale postupne, chronologicky, presne tak, ako to bolo v bratislavskej hale Elán. Ako prvý ukončili svoju súťaž žrtkári, tam zvíťazil Maroš Ralík zo stábaru Nitra, keď prekonal 340 cm. Chôdza na 2 km sa stala korisťou Ľubomíra Kubiša zo Spartaku Dubnica. Trať prešiel za 9 minút 46 sekúnd 17 stotín. U dievčat vyhrala jeho tímová kolegyňa Hana Burzalová, ktorá by svojím časom 10:16:60 bola v kategórii chlapcov komfortne druhá. Skok do diaľky dievčat ovládla Tereza Rudzanová z Akademiku Košice. Jediná sa dostala cez 5 metrov, presne 517 cm. U chlapcov sa cez 6 metrov dostali dvaja. Jakub Benda zo stábaru Nitra prekonal túto metu o centimeter a skončil druhý. A to preto, lebo Patrik Megela z prvého atletického klubu Humenné sa dostal až na 621 cm. V skoku do výšky dievčat sme mali dve víťazky. Kiara Toroková zo stábaru Nitra i Romana Králiková z CVČ Liptovský Mikuláš preskočili v rovnakom poradí 150 cm. A dostávame sa k vrcholom úžasnej žiackej šprinterskej nedele. Najprv sa konala súťaž na 60 metrov cez prekážky žiakov. Už v rozbehoch prekonal slovenský rekord Marcel Žilavý časom 8:38. Člen AC Malacky mal ale stále to najlepšie z toho dňa iba pred sebou. Vo finále totiž stiahol z rekordu ďalšie 4 stotiny. Teraz dosiahol fantastický čas 8:34. Bol som veľmi prekvapený, lebo aj som sa obával dneška. A prečo? Neviem, mal som taký zlý pocit. No, a už od rána, keď som prekonal prvý raz, tak mi to dalo takú odvahu. Vtedy som už ani stres nemal, nič. A išiel som na to. Už na tréningu to vyzeralo tak, že asi ten rekord prekoná. On už bol spoludržiteľ toho rekordu, tak to som očakával. Pekný súboj videli diváci v súboji žiačok. Víťazne z neho vyšla Romana Králiková z CVČ Liptovský Mikuláš za 9:66. O druhé miesto sa delila dvojica Mária Buckulčíková z AK ZTS Martin a Ema Dudíková z AK Inter SC Bratislava. Obe meškali iba 7 stotín. Na rad sa dostala hladká 60-ka a poprvý raz sa predstavil i borec z MAG Redoxu Lučenec Lukas Figa. Preteky vyhral za 7:35, ale o Lukasovi ešte budeme v tejto reportáži niečo počuť. Dievčenský šprint vyhrala Ema Zapletalová z ŠOG Nitra, výkon jej trval 8:07. Pred najbližšími superkami mala náskok 21 stotín. A vraciame sa k Lukasovi Figovi, pretože na štart 300-ky sa pripravovali chlapci v prvom najsilnejšom behu. Lukas to rozbalil parádne a v neskutočnej rýchlosti sa prehnal cieľom. Čas 36:98 znamená, že ešte žiadny slovenský chlapec v jeho veku nebežal takúto vzdialenosť takto rýchlo. Čakali sme solidný výkon, osobný rekord, ale naozaj na slovenský rekord sme ani nepomýšľali. Forma stúpala a konečne odštartoval tak, ako sme obidvaja dúfali. A vyšlo to. Keď je štartoval, vy ste si predtým niečo povedali? Ste mu niečo poradili, ako má ísť? Od včera bol môj opatere, spolu sme spali, servis, všetko, masáž, strava. Upravili sme, preštart som vyjecoval, vybehol a vyhral. Že mám vybehnúť naplno všetko, nezastať. Vyšprintovať všetko. A ako sa ti vlastne počas toho behu to celé javilo? Ty si cítil, že to bude asi veľmi rýchle? No, kúzaj. Skromný, tichý, no, mama, otec mu zomrel, čiže mamička sa stará s priateľom, poctivý na tréningy a dobrá čísko, strašne dobrá. O 75 minút sa tak diváci v hale mohli tešiť na nevšedný zážitok na žiackej úrovni. V jednom behu na vzdialenosť 150 metrov sa mali stretnúť tri veľké mená. Noví držitelia slovenských rekordov Marcel Žilavý z prekážok, Lukas Figa z trojstovky, súčasne víťaz i hladké 60-ky a Jakub Benda zo stábaru Nitra, ktorý na 150-ke držal z trojice dovtedy najlepší čas. Medzitým však odštartovali chlapci na 1500-ke, ktorá dospela k nádhernému záveru. Celá hala hnala dvojicu v cieľovej rovinke za víťazstvom. To nakoniec dobil Filip Bugoš zo Spartaku Dubnica za čas 4:37:33. Veru rozhodcovia nedokázali okamžite rozpoznať víťaza, pomôcť musela technika. Druhý Lukáš Zvonček z Danice Zvolen zaostal o neuveriteľnú stotinu sekundy. Dievčenská súťaž na tejto trati mala jasnejší záver. So 7-sekundovým náskokom prišla do cieľa Karin Šuranová zo Spartaku Dubnica. Jej čas mal hodnotu 5:12:49. Druhá skončila Elena Dušková z maratónu AC Rača. Medzitým chlapčenskú výšku vyhral s výkonom 180 cm Jozef Škultéty z AK Mostárem Brezno.
Dievčenský vrch Guľov sa skončil víťazne pre Natáliu Válekovú z Eška Skalica. Dokázala 3-kilogramovú guľu vrhnúť na vzdialenosť 11.02. U chlapcov rovnakú súťaž vyhral Jaroslav Greguš zo Stábaru Nitra za 15.03. O 15.45 sa v hale všetci sústredili na absolútny vrchol žiackého národného šampionátu. Kto zo spomínanej trojice dokáže získať titul? Nabitá konkurencia napokon spôsobila, že všetci traja by svojimi časmi utvorili slovenské rekordy. 17 sekúnd po výstrele boli všetci traja na cieľovej páske a skončili v poradí Žilavý 17.42, Benda 17.49, Figa 17.62. Marcel Žilavý z Malaciek sa tak stal držiteľom druhého národného maxima. Ako si sa cítil pred tým štartom? Veľmi vystresovaný. Hej. Koho si sa najviac obával? Tu Lukasa. Lukasa. A keď ste už išli vlastne do tej poslednej zákruty, to bolo ešte stále veľmi vyrovnané, pocitoval si sa dobre, vedel si, že to zlomíš ty? Ne, necítil som vôbec nič, len som utekal. A sústredil sa na to stále. Hej, bol dobrý. Len už stúhol. Na tej 150-ke som to neočakával, lebo tam mal veľmi silných súperov. A to som, ako tréner by som to nemal povedať, ale som čakal, že možno skončí druhý, tretí. Našťastie sme to rozbehol to veľmi rýchle. Ale on je diaľkár, skokan do diaľky, toto sú také podporné disciplíny. Ale mne sa zdá, že on je taký vyhecovaný, keď má dobrých súperov, lebo aj už na tej 60-ke cez prekážky, už tam som videl, že bol taký, že chcel vyhrať. A tá konkurencia v tej 150-ke mu asi urobila dobre, nie? To som rád, že mu to urobil, lebo aj pre mňa je to signál, že je ten hecoš, že dokáže sa v tej situácii pomerne stresovej pre neho s tým vysporiadať. Aký je to inak pretekár, aký je to typ pretekára? Je to mladý chlapec začínajúci, ktorý asi pre tú atletiku je ochotný spraviť maximum, takže do budúcnosti je to veľmi dobrý typ. Ale nesmiem ho urýchliť. U dievčat sa radovala víťazka 60-ky Ema Zapletalová z Nitry, ktorá išla za 19.40. Druhá Gabriela Belicová zo Slávie UK Bratislava meškala 78 stotín. Žiackú 800-ku získal pre seba Marek Havlík z AC Malacky. Čas mal hodnotu 2.14.75, ale určite ho k nemu dotlačili kolegovia z prvého behu, ktorí končili tesne za ním v poradí Guga, Dráfy, Potmešil. Dievčenská 800-ka sa skončila víťazstvom Sofie Zápotočnej, prebehla ju za 2.36.61. A druhá Kristýna Majzlíková z EŽOG Nitra strácala v cieli vyše 2 sekundy. A aby nebolo tých národných rekordov málo, o posledný sa postarali chlapci z kvarteta Spartaka Dubnica na štafete 4x200 metrov. Partia všetko 14-ročných chlapcov v zložení Belán, Bugoš, Labo, Kvasnica prešli trať v expresnom tempe za 1.40.32. Malacký s fenomenálnym finišmanom Žilavým strácali na druhej priečke vyše 2 sekundy. Poslednou súťažou bola dievčenská štafeta, ktorá sa rozhodla až v úplnom závere. Ekipa Slávie Trnava v zložení Kurovská, Haršaniová, Barčáková, Kryžanová išla za 1.53.30. Podstatne mladšia štafeta EŽOG Nitra stratila titul až na rovinke, bola totiž pomalšia iba o 7 stotín. Najviac titulov 6 si vybojovali pretekári Spartaka Dubnica. Na druhom mieste skončil so 4 titulmi AC Stavbár Nitra. Everything for your men to enjoy. You can have.
me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long, take me to your heart. For it's there that I belong, and will never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end.